Tak teraz mi to... Poď. Máme to ťažko. Viete, to je nakreslo, no utiekol nám. Sme prichystaní. To znamená do postele. Kto chce byť hore, je spoločenskej. Sedí, vypráva sa, hraje šachy, pozerá televízor. Kto je tu v tomto sektore spí. Je to jasné? Nemôžeme sa rozprávať tak po izbe. Nie, toto nie je rozprávanie. Dobre, tak už to budeme rozprávať, nebudeme nič natáčať. Dobre, do svojej izby choď, poď rozprávať. Ja som tu vo svojej izbe. Ja som že chceš rozprávať, to je také hajkarko. Čo? V hajkarku sa postaviť do mňa rozprávať. A my sa chceme rozprávať ako normálne príbehy. Príbehy si chceš rozprávať, vieš čo? Stretnite sa na dvore, rozprávajte si príbehy. A zima. A čo? Je zima. Nie, ja som myslel doma tu, ty brat. Tam je zima. Stretnite, môžeš tam tak sa stretnite. Ondro. Ale nevyšlo vám to šmejdi.